Čaute, tu je Ivo. Dnes je posledný deň tohto roku 2023. Ja sa rozhodol, že stojí to za to natočiť si a tak nejak si ho zosumarizovať, že čo sa stalo, pretože sa stali veľmi zásadné veci počas toho roku, čo som mega rád. A poďme sa na to pozrieť postupne. Hneď začiatkom roku 2023 prebehlo také túr po Slovensku, kedy boli workshopy, meditácia a hovoril som tam o Qigongu a ľudia sa tak dostávali do kľudu. Väčšinou to trvalo hodinku a pol. Košice boli veľmi plné, tak tam som to predĺžil na 2 hodiny, takže to bolo veľmi super. Plus super bola aj Bratislava. Jedna zo zástavok toho túr bola aj Banská Štiavnica, ktorú mám veľmi rád a mám veľmi rád ten park. Plán bol taký, že prídem, prebehne workshop a idem naspäť. No a nakoniec to dopadlo tak, že som tam zostal ďalšie 2 dní. Ten park, ktorý tam je a kde sú tie obrovské sekvoje, čo je môj najobľúbenejší strom zo všetkých stromov a veľmi dobre sa pri ňom cvičí, takže tam som si to fakt užil a vždy si to tam užijem, vždy tam rád chodím. Išlo aj o to trošku si tak pochopiť to, že ako to robiť, takéto túr. Toto bolo také na skúšku, že nevedel som v ktorých mestách je aké zastúpenie ľudí, ktorí sa zaujímajú o také veci, aké sú tam štúdia, takže toto som si tak nejak upratal v rámci toho, pretože niečo podobné som zažil v roku 2018, kedy som mal túr po Slovensku a Čechách v rámci prednášok Billie Hollywood versus Ivan Kuban. Čo niektorí nevedia, tak Billie Hollywood bolo moje umelecké meno, keď som pôsobil ako hudobný producent a DJ. A vtedy vlastne som hovoril o tej situácii, že ako vystúpiť zo zabehnutých vecí, ktoré na prvý pohľad fungujú, ale už vás nenaplňajú, čo v mojom prípade bol presne ten Billie Hollywood a tie koncerty, ten humbug okolo toho a tam vlastne sa to zrkadlí do toho, že si vytvárame nejaké alter ega a poukazoval som na to, že vlastne Billie Hollywood bolo moje alter ego, ktoré som žil a vlastne ten Ivan na úkor toho Billie Hollywooda tak nejak postrádal a nevyvíjal sa ďalej. Toto je také, že každý si vytvárame tie alter ega, máme ich niekoľko a o tom možno v inom videu. Je to každopádne zaujímavá téma, lebo je veľmi dôležité podľa mňa si v určitom čase života uvedomiť túto skutočnosť, že si to vytvárame tie alter ega a ďalej s tým pracovať, aby sme sa mohli vyvíjať v tom živote a posunúť ďalej. Po januári prišlo také obdobie, že som mal taký trošku kľud som si dal. No a v marci začali prvé pobyty. Najprv boli víkendové a potom prišlo Korfu. Korfu bolo prvýkrát. Nevedel som úplne, do čoho idem. Aj keď na Korfu som chodil pravidelne. Miloval som to tam a milujem to tam. Chodiť tam, cvičiť, meditovať, pretože každé to jedno miesto je iné. Chcel som to sprostredkovať ľuďom. A veľmi som sa na to tešil, aj keď som mal veľký rešpekt pred tým, pretože predsa len ľudia prídu a máte ich na starosti a všetko som chcel, aby bolo tip-top. Tie prípravy na Korfu prebiehali už rok predtým, kedy som tam chodil a už s tou víziou toho, že tam bude nejaký pobyt. A išiel som tam na miesta, značil som si, fotil som si, natáčal som si, aby som to pekne dal celé dokopy a keď už bude pobyt, aby vôbec nebol žiadny stres a väčšina vecí by bola zaistená. Takže apríl, máj prebehli 2 pobyty na Korfu. Prvé, historicky prvé, dopadli veľmi dobre, aj keď každý bol iný. Na jednej strane bolo to super, na druhej strane bolo to také náročné pre mňa, ale znova išlo o to skočiť do tej vody a naučiť sa v tom plávať, jak sa hovorí. Takže pre mňa veľká skúsenosť, som veľmi rád, že som to dal a znova to bude v ďalšom roku. Prešli sme množstvo miest, náschvál som si kúpil kvôli tomu aj iPhone, bol to taký darček na moje narodeniny v podstate, aby boli čo najlepšie zábery, aby z toho boli nejaké výstupy. A celkovo túto cestu si chcem tak nejak dokumentovať. Aj sem vám dám nejaké zábery z Korfu. Bolo tam mega veľa krásnych miest, ktoré veľmi rád navštevujem a som rád, že som tam mohol zobrať ľudí, zacvičili sme si tam, meditovali sme. Každý deň som nastavil tak, aby tie miesta a taký ten wow efekt z toho, že wow, aké krásne, tak sa to tak stupňovalo. Takže išli sme od takých klasických, čiže klasická pláž, zacvičili sme si, zobral som ich do takého ako keby mini mestečka, ktoré je zamerané na takéto veci. Že je tam veľa takých alternatívnych obchodov, aj v rámci oblečenia, je tam aj vegánsky market, kde si môžete vegánsky nakúpiť, dokonca sa tam môžete aj vegánsky nájsť. Navštívili sme
oslíkov, ktorých úplne milujem. Je to miesto, kde vidíte, že sa deje znova nejaké dobro a tí oslíci, ktorí sú vlastne hospodárske zvieratá na Korfu, tak môžu takýmto spôsobom dožiť. A sú tam takí starčekovia, babičky oslíkovské. Takže tam veľmi rád beriem ľudí. Môžeme im aj prispieť potom na ten chod toho celého a vlastne robíme zase niečo dobré a čistíme si karmu, jak sa hovorí. Celkovo na to Korfu som išiel o niekoľko dní skôr, aby som mohol všetko pripraviť znova, všetko prezrieť. Zároveň so mnou išla na prvý turnus, išla so mnou moja kamarátka Monika, ktorá má burinu, majú aj malého syna, takže sa teším, že si našla ten čas a išla so mnou a ona je taká opora moja, lebo vždy, všade, kde som chcel ísť pozrieť, tak pome. Takže naozaj sme prešli aj s tým autičkom, ktoré sme si požičali, také miesta, že v podstate neexistovalo. Išli sme fakt do miest, kde za normálnych okolností podľa mňa nikto normálny za autom ani nejde. Ale sú to zážitky a fakt to cením. Takže Monika mi pomáhala v tej prvej časti, na tom prvom pobyte, na druhom pobyte prišla jedna moja známa Evka a tá mi pomáhala tam. Takže obidva pobyty boli iné, som rád, že som si to mohol porovnať. Pre mňa to bola neskutočná škola a podľa tých tváričiek, tých ľudí, keď odchádzali vo finále, tak bolo poznať, že všetko je dobre urobené. Aj keď ja vždy vidím veľa chýb, ktoré môžem zlepšovať, čo je vo finále super, pretože máte čo zlepšovať. Tu musím spomenúť Ľudsku, majiteľku celého toho rezortu, kde sme, teda penziónu, kde sme, ktorá sa o nás neskutočne stará. Ju už beriem dneska ako člena tímu, pretože ona naozaj prispieva k tomu pobytu, aby to bolo čo najlepšie a je na nej vidieť, že snaží sa, aby sa tí ľudia tam cítili dobre, aby aj ten pobyt dopadol dobre. Takže veľa komunikujeme, čo zlepšiť, čo bolo dobre, takže super. Plus je to pre nás výhoda, pretože ona už je tam, myslím, že nejakých 10 rokov na tom Korfu žije. Vie tie pomery, vie kam ísť, vie čom sa vyvarovať a podobne, takže vždy je nám veľkou oporou a vždy veľkou radou, takže je naozaj ako jeden z členov, aj to tak beriem. Čiže to bolo Korfu, to sa skončilo v máji, prileteli sme začiatkom mája naspäť na Slovensko a sa začalo pátranie po pozemku. Tento rok som si povedal, že už to musí byť, pretože už sa to ťahá dlho a už som si hovoril, že hocičo. Takže sa mi do toho, normálne ako keby vesmír to všetko tak zariadil, tak sa mi ozvala kamarátka Alenka, ktorá mi hovorila, že vieš čo, že rada by som s tebou popozerala tie pozemky. Veď to sú také výlety, prírodu mám rada, takže pochodíme všetko možné, zoberie auto a prejazdíme všetky tie miesta. Ja som sa dopatral k nejakým inzerátom, dopatral som sa cez nejakých ľudí k nejakým ľuďom, ktorí majú nejaké pozemky a chceli by ich predať a nemajú nikde inzeráty. Takže prešli sme množstvo toho, znova som veľa točil a je super, keď je tam ďalší človek a má iný pohľad na to miesto. A v tom inom pohľade viete nachádzať ako keby doplnky k tomu svojmu pohľadu. Že keď si niečo nevšimnete, tak si to všimne ten ďalší človek, čo je úplne super, čo mi mega pomáhalo. Takže znovu som veľa točil. Za Banskou Štiavnicou, keď sme boli pozrieť pozemky, tak kamarátka Zdenka Predná s nami bola a pomohla nám, pretože tá mala auto s vyšším podvozkom, ktoré sme potrebovali k tomu, aby sme sa dostali práve na ten pozemok. Odmenou nám všetkým bolo to, že ako sme prichádzali na ten pozemok, tak tam bolo neskutočne veľa hríbov. Takže sme si nabrali úplne kopy boli toho. Keď išlo o ten pozemok, kam sme išli, tak bolo to tam síce krásne, ale bolo tam veľa hovienok od medveďov, takže mi bolo jasné, že veľa medveďov pre zvieratá by to nebolo moc dobré. Bol som taký nastavený a patral som sebe potom, že či ten pozemok, či som nejaký rozmaznaný a či nechcem až moc dokonalý pozemok a tak toho nikdy nenájdem. A tak nejak som tak hlbavo v sebe trošku si aj vyčítal to, že už to mohlo byť a podobne. Ale všetko sa deje tak, ako sa má, pretože ešte stále sa vyzbieravali peniaze. A v tento moment je to najväčšia vďaka všetkým, ktorí prispievali na transparentný účet, aby mohol byť kúpený pozemok. Neskutočne pomáhate v tom, bez vás by to nebolo možné. Vtedy som si hovoril, že už máme tie peniaze na tom účte také a teraz budeme vyberať na základe toho pozemky, prejdeme ich všetky a z tých všetkých jeden vyberiem a ten sa kúpi. Nemusí byť úplne dokonalý.
o celej tej ceste a o celom vlastne srdcovom mieste chystám jeden taký ako keby dokument alebo jedno také väčšie video, kde si to celé vysvetlíme, ako to začalo, ako to prebiehalo, dám tam aj staré zábery, fotky a všetko tak popíšem, aby ste sa viac do toho dostali, že na čom je postavená tá myšlienka a čo všetko to obnášalo. Lebo ľudia si niekedy myslia, že to je, a to ideš a hneď kúpiš prvý pozemok alebo hneď prvý nápad a je to a to ide tak samo. Ono to tak vyzerá, že keď dávam tie príspevky na ten Instagram a vy vnímate iba to, že čo sa podarilo, lebo s tým sa ja delím s vami. Nie to, čo sa nepodarilo, nie tie kiksy, nie, čiže vy vidíte iba tie veci, tie highlighty toho celého a častokrát človek si neuvedomuje, čo všetko sa skrýva za tým. Pretože to nie je iba o pozemku, je to aj o plánovaní, je to aj o tom sa tak nejak zodpovedne k tomu postaviť, premýšľať o tom, ako to môže byť, čiže kebyže tam je aj nejaká komunita alebo podobne. Ľudia tam chodia, všetko musí byť zaistené, zvieratá musia byť top zaistené. A potom prišiel v jeden moment taký pozemok, dokonca som na ňo nechcel ani ísť. Hovorím si, že to už je posledné, to už nestíhame. A naraz sa všetko tak nejak zariadilo, že jeden z pozemkov nám tak odpadol a vlastne pani sa nám ozvala, že vlastne sa ospravedlňuje, že nemôže ísť, že niečo do toho prišlo, či by sme to mohli preložiť. Tak si hovorím, že keď už sme tu, tak poďme pozrieť na ten úplne posledný, ktorý sme chceli vynechať a ktorý bol taký, že a prišli sme tam, hneď prvé, čo nás privítalo, boli stádo danielov, kde bol jeden albín a naraz som videl, že z diaľky to celé pozoruje líška. A to bol tak zvláštny pocit, že som bol úplne z toho hotový. Ja hovorím si, že toto čo je? To je aké miesto? A keď sme tam začali prechádzať celé tú oblasť, tak celá tá oblasť bola taká čarovná. O tom vám viac poviem práve v tom dlhšom videu, kde to budem môcť rozviesť a kde vám popíšem tie detaily a naozaj stalo sa aj s tým pozemkom tak množstvo zaujímavých vecí, že naozaj si hovorím, že keď toto není vesmír, tak neprehovára, tak čo potom? Ten pocit, ktorý som si hovoril, že by som tam rád mal, tak tam som ho našiel. A celé je to magické, je to také tiché tam a tá energia je tam veľmi zaujímavá. Takže veľmi sa teším. Pozemok je dnes už finálne kúpený, prepísaný. Všetky úradné veci sú vybavené a doklepnuté. Na budúci rok nás čaká zamerať ten celý pozemok s geodetom, presne vytýčiť hranice. On hovoril, že bolo by to pomerne lacné, kebyže to je normálny pozemok, ale toto sú nejaké že staré pozemky a vlastne tam to treba ako keby na novo nahodiť, alebo nejak tak mi to vysvetľoval a to stojí neskutočné peniaze. Takže znova počas týchto Vianoc sa vybrali zase nejaké peniaze. Ďakujem všetkým, ktorí prispievali a prispievajú. Takže stále môžete na ten transparentný účet prispievať. Ide to do takýchto vecí. Ja mám nastavené hranice tak, že nikdy z toho nefinancujem veci, ktoré sa týkajú mňa. Napríklad ja idem kupovať jurtu, aby som tam mohol byť a aby bol dozor nad tými zvieratami, čo je logické. Čiže jurtu si kupujem zo svojich financií, ktorá tam bude. Všetky tie práce v rámci jurty a takýchto vecí, ktoré sa týkajú mňa, sú čisto v mojej réžii. Peniaze, ktoré posielate vy, a to budem aj priebežne dávať tie videá aj na ten kanál, ktorý vznikne na YouTube v rámci Srdcu milého miesta. Tam budete vidieť, že všetko, čo sa z toho buduje. Plus je to transparentný účet, tam vidíte, ako prichádzajú, aj tam odchádzajú tie peniaze. Takže v tomto mi to príde také fér. Takže ďakujem každému, kto posiela na ten transparentný účet. Lebo naozaj, kebyže to mám sám urobiť, tak to asi ani nezvládnem takýmto spôsobom. Čiže toto bolo Srdcu milé miesto v tomto roku. Podarilo sa to. Ja normálne neverím. Až sa mi nechce veriť, že už to tu je. Teším sa na ten budúci rok, kedy naozaj začína obrovské množstvo práce ohľadne toho. Tento rok prišla mi do cesty aj taká vec, že ponúka znova trošku načrieť do tej hudobnej scény a do tej hudby, ktorú som robil predtým. A tak nejak celkom ma to aj nadchlo, že prečo nie? Že je vlastne taká výzva. Ale čím viac som na tom robil, tak nejak som začal mať v sebe taký rozpor. A zistil som, že vlastne tým pádom som si pri tej práci na tom projekte, tak som
si doriešil nejaké veci v rámci samého seba, ktoré som nemal ešte doriešené a ktoré boli možno vhodné doriešiť ešte z tej minulosti a doklepnúť v sebe. Uvedomil som si, že nechcem sa vrácať do tých vôd, aj keď určite nejaký single alebo aj tak nejak myšlienkovo zapadať do toho života, ktorý žijem teraz. Takže bolo to také pripomenutie toho Billyho Hollywooda. Veľmi príjemné na jednej strane a na druhej strane veľké uvedomenia z toho vyplynuli. Takže toto bol veľmi zásadný bod v tom roku pre mňa, ktorý ma vo finále znova posunul dopredu. A utvrdil ma v tom, že toto, čo robím, tak je to, čo milujem a takýmto spôsobom to chcem robiť. A potom prišiel august, kedy je tu na Liptovskej Anne pobyt v takej chatičke pre pár ľudí. Tú chatičku som objavil ešte, keď som bol hudobník a išli sme, myslím, že z Košíc sme išli a mali sme, neviem, či v Banskej Bystrici sme nemali koncert a my sme sa tak nejak, sme to mali po ceste, tak sme sa zastavili, mali sme tam 2 dní voľna, takže si dáme takú nejakú chatičku. To nám práve odporučil náš hudobník známy, ktorý vlastne býval v tej dedinke a odtedy som si to zamiloval. A chodil som tam dokonca aj keď som sa tak nejak spoznával s Čikungom, chodil som tam meditovať, cvičiť a bolo to pre mňa taká oáza, takého pokoja, kedy som mohol od všetkého vypnúť, vypol si telefón a trávil čas tam. Takže teraz tam veľmi rád beriem ľudí, máme tam takú veľkú lipu, znova mám tu kopu záberov odtiaľ a tento rok bol už druhý rok, ktorý tam robím tie pobyty a vždy sú tam dlhšie pobyty. Je to také magické, pretože vidíte von, ste stále v prírode, v podstate to hneď v lese. Takže a pod takou nádhernou skalou, takže odtiaľ mám veľmi veľa materiálu, ktorý vám tu aj poukazujem. No, znova veľa sa cvičilo na krásnom mieste. Jedli sme, dokonca bol priestor na to aj aby som uvaril. A celé je to také, že ľudia vypnú úplne a znova to pozorovanie toho, že prídu v nejakom nastavení, také tá myseľ je ešte taká z toho života zaneprázdnená práca, vzťahy a toto všetko stále niečo rieši. A naraz už po 2 dňoch sú takí vyčilovaní a vám tam ležia na trávičke a nič nerobia a v podstate zacvičia si, odmeditujú si a tak nejak naberajú tú novú silu. Čiže tam sme stihli ešte aj opekačku a aj sme si zabubnovali, keďže bola aj Zdenka, tak sme si aj zaspievali, takže bolo to úplne super. A vlastne potom to práve bolo aj kopu víkendových pobytov, ktoré zase robím tu v Paučinej a znova to bolo super, pretože znova stretávam ľudí, ktorých pozorujem a ja sa veľa od nich učím, takže pre mňa je to vždy veľmi prínosné. No a vlastne v auguste v rámci aj toho pobytu, ktorý bol v tej Liptovskej Anne, tak zišla z toho spolupráca s Goody. Tí, ktorí ste nezachytili, tak goody.sk alebo goody.cz, pretože jedna holka tam priniesla produkty od nich a ja som taký, že aj sušené ovocie veľmi dlho som hľadal, že od koho budem objednávať, lebo poznáte to, že buď tam cítite, že to je zle skladované alebo podobne a toto Goody, fakt super kvalita. Prvá vec, čo som od nich ochutnal, tak boli mediolky, také veľké datle a porovnával som si ich so svojimi mediolkami, ktoré som si kupovával a myslel som si, že sú tie najlepšie. A boli, že ešte lepšie boli a prišla potom ponuka, že nechcel by si byť pod Goody. Celkom mi to tak zapadalo aj tá myšlienka toho celého, že vlastne snažia sa, aby to bolo čo najlepšie. Produkty, ktoré sú nie úplne dokonalé, tak sú schopní ich vyradiť kvôli tomu, že sú není v takej kvalite, jak chcú oni, aby boli, aj keď sú kvalitné. Takže toto je mi veľmi sympatické, taký prístup. Dlhé roky som nebral žiadne spolupráce. A hovoril som si, že zoberiem jedine tú, ktorá mi bude dávať význam. Ale z tohto roka mám spoluprácu práve aj s Probiotik. Sú to probiotika a tie som užíval veľmi dávno predtým už, kým som sa dostal k tejto spolupráci a propagoval som ich tak či tak. A keď mi toto bolo ponúknuté, tak som okamžite na to kývol, pretože ten produkt stojím za tým. Čiže vám nebudem predávať niečo, vôbec nemá pre mňa ani význam, len aby som niečo predával. Ďalšia vec od Goody, čo ma dostala, tak bola práve tá ponuka, že ja vám viem ponúknuť cez môj kód zľavu. Tak čo je viac? Ja by som ich zrejme promoval tak či tak, ale nebola by tam tá zľava pre vás. Pravda, že z toho
Dostávam aj od Goody v rámci tejto spolupráce pre seba nejaké produkty, čo je super, pretože mňa to odľahčí, viem takýmto spôsobom prispieť napríklad práve na to srdcu milé miesto, čo je totálna paráda, všetko spolu tak nejak hrá dokopy. A začal nám september. September už bola taká intenzívna príprava na pobyt, ktorý sa uskutočnil na Korfu, bol jesenný. Ja som v živote nebol predtým na Korfu na jeseň, takže som nevedel vôbec, ako to tam bude. Ale Ľudská, tá naša z Korfu, tak ma uistila, že je to super, je to všetko v poriadku, pomohla mi vybrať dátumy, zaistila všetko, aby bolo v poriadku na Korfu, takže prileteli sme a všetko sa opäť parádniacky podarilo. Znova mám odtiaľ kopu záberov, takže znova sa chystám urobiť vlog, odtiaľ zostrihať to, aj nejaké pekné videá. Prešli sme trošku aj nejaké nové miesta a celé to bolo zase iné. A je to aj tým, že aj iní ľudia, aj keď tie archetypy tých ľudí chodia stále tí istí, že je to zastúpenie tých takých základných archetypov, takže to vždy zaujímavé sledovať. V podstate tým Korfu sa končí aj ten rok, ten taký pracovný, pretože po Korfu som si povedal, že si dám voľno, čo sa napríklad ukázalo hneď aj na Korfu, pretože skončil sa pobyt a som si povedal, že ešte tak pár dní zostanem, takže 3 dní si dám, že tak nejak si oddychnem, prejdem sa po pláži a tak nejak budem sa venovať sebe po tom pobyte. A stala sa taká vec, že zostal ešte môj kamarát Zdenko, čo bol vlastne môj spolužiak zo základnej školy a tiež začal chodiť na pobyty a cvičiť. Takže, a ten ma prehovoril, že nech zostanem ešte dlhšie. Takže vo finále, myslím, že som tam zostal nejak, že o 2 týždne dlhšie. Ešte. Takže to bolo fajn, dobre to padlo. Takže ja som vo finále na Korfu bol skoro mesiac, pretože ja pred pobytom som tam išiel s predstihom, aby som všetko vedel pripraviť a vlastne ešte po pobyte som zostal, takže mne sa predĺžilo tak veľmi príjemne leto a bolo to fajn, lebo som prišiel a už vlastne začínala ako keby zima, lebo to bol oktobrový pobyt a na konci oktobra som vlastne prišiel a nezačínal november a už to máte a už ani neviete, sú tu Vianoce, je tu nový rok. Takže highlight tohto roka je jednoznačne pre mňa pozemok. Ako vidíte, zvládlo sa toho veľa, je veľa noviniek, či už je toto Korfu, na budúci rok stále budú pobyty. Ja som si hovoril, že budem až do prvého pobytu, ktorý bude v marci, budem mať že dovolenku a budem sa venovať sebe, čo je super, ale trošku mi to aj chýbalo a hneď ako som to oznámil, tak veľa ľudí sa mi ozvalo, že či nebudú nejaké súkromky a kedy budú znova pobyty. Takže ma to tak nejak donútilo to prehodnotiť a povedal som si, že OK, dám nejaké súkromky, takže budú 3 súkromky, jedno v rozmedzi január až marec, kedy tam vyberiete nejaké obdobie, tým, že je to súkromka, môžete si vybrať, v ktorom období to prebehne. A výhoda toho je, že vlastne viem nastaviť cvičenia presne pre vás, pre ten účel, ktorý vy chcete z toho mať, ten výsledok. Takže tak. Takže to je všetko. Teším sa na budúci rok. Viete, aké sú plány. Budem to tu sa snažiť zásobovať tými videami. Máme pozemok. Vidíme sa tam. Ja sa teším už na prvé stretnutie tam, kedy dáme všetci a zachránime prvé zvieratá a začne to tak nejak celé fungovať. Idem to teda zostrihať. Dneska je Silvester. Užite si koniec roka. Ja to moc neoslavujem, nemám rád také búchanice a tak väčšinou si dám taký kľud. Taký ten môj nový rok začína na moje narodeniny, čo vlastne každému v podstate, ale toto je taký ten spoločný, takže bolo fajn natočiť toto video, povedať si, čo sme všetko zvládli a čo sme všetko zažili v tom minulom roku a teším sa na ten ďalší rok. Majte sa dobre a nech sa vám darí. Vidíme sa. Čaute.